Ale je aj druhý spôsob, ako dostať z nehnuteľnosti celkom zaujímavý výnos a to je podsadiť tú cenu. Samozrejme s tým, že ten šikovný maklér, ktorý s tým vie dobre pracovať, na tú zníženú cenu získa viacero záujemcov a tá cena sa bude následne licitovať a získa tú nehnuteľnosť ten, ktorý ponúkne najvyššiu sumu. A týmto spôsobom by ste sa, drahí poslucháči, veľmi prekvapili, ako sa vie tá cena navýšiť. Áno, určite ide o skúseného makléra, ktorý takúto techniku predaja vie mať. Často sa tam stretávame s nejakými urážkami, s nejakými ako keby názormi, že toto není slušné správanie, ale skutočne ten predávajúci vie týmto spôsobom získať vyššiu cenu. Tak tie narážky bývajú skôr v tom čase, keď ten človek to nečaká, ale ak ten maklér vie správne komunikovať a vie povedať, že áno, ale už tu je viacero záujemcov a tú nehnuteľnosť kúpi ten človek, ktorý ponúkne najlepšie podmienky a už s týmto ide na obliadku ten záujemca, tak si nemyslím, že s tým môže mať problémy, lebo buď proste zaplatí takú sumu, ktorá je najlepšia a najvýhodnejšia, alebo nezaplatí. Čiže ide o správnu komunikáciu, kedy to oznámiť, aby to ten klient prijal a bol s tým OK. Presne tak, presne tak.